Teraz wychodź swój za 1-2. Už sa ešte vrátime a možno by som prešiel po hrebení dozadu. Vieš, tam to bolo ešte pekné celkom. Ale to bolo strašne klamné, všimol si si na tom videu, že to vôbec nebolo vidno, že to je blato. To vyzeralo úplne jak normálne suchá cesta, ale si išiel. A bude rábať, vymením kočár za brzdy Šimonu. Až to nie je či, hej? O, dobré blátko tu je celkom. Ja by som bral jedno enduro a jeden taký XC-čko, len tak 120 zdvihol alebo 100. Čo chodím z EU-ko na tie diaľko, vieš? To je bolo super. To je už... Nie, to je freeride, ale v podstate freeride. Smon zjezdiať. No, som ti rád, že tu bude pekný. Na čo chodíš po tej vode? Dáš piniš, na čo chodíš po tej vode? Oh. Na pohode. Teraz mi to všetko šúcha o blatník. Jo, dneska budem inak zajebaný. Čo je, čo brzdíš? Ideme, lebo bude tma. Nie, ty vás niekým jedíš. A ja som myslel, že som mu nechytil koleso. To nedrží vôbec, keď to máš zabombené. Čo je to akurát? Však to ideme. No. Bude, ale vyzerá, že intenzívne. Nie, nie. Ale už teraz sa mi ledva točie kolesa. Asi to nebude moc dlhé, ale tak nevadí. Aj tak už nemáme veľa času. Neviem, to je jedno, stále dole. Neviem, kadiaľ máme istotiť sa, takže to je jedno. Počkaj, ešte sme sa povrdíme. Táto na mape ani není, takže to asi... Hej. Ja, nie? Oh, joj, a ty. Ty kokos, to čo je? Ježišmar. Kto to vymyslel? Ha, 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 ha.
O, jo. Kurwa. Cześć, Jemku. Nie wiem, czy ci domu spomoże, chcę nas dolać. Mam tam przyjechał, to już by koniec. To są pozniały do nas. To dobra cesta, ale ty nie rozumiesz. Na koło wieszki, nie? Ona odrasza. Jak co robisz, jak twoje? Sa netoči koleso! Ne, že to nechce točiť. Čo? Čo tam máš? Zase? Tak poď. Chcę mu dziopać z niej z tej strony. Pojď ty, Franciszek. Dawid Licu, pój ty. Dawaj, na kotuć. To już wiecie, że zabrała coś kiedyś. No nie wiem. Nie może ten cygaj zabrać, nie wiem. Troszkę. Dużej zadrwać. Ale už mi to moc nebrzdí, ani sa netočí kolesa. Myslíš? Tak pojď. Jo, au. Čo je? Čo tam je? To pôjde. Ešte si nás zachujovo zastavil. Au. Oh, ty koko. Už som skoro šiel. Mi zobralo predné koleso. Hej, tu už pôjdeme rýchlo. Tak toto neviem, no. Čo je? Ale valím, čo? Dobre. Víš, ako názvem to video? Ježdy si vybereme dobrú cestu. A nechám to tam celú hrázi. To bude dobre. Jak si tam išiel? Ja tam nemôžem ísť ani peši. Teraz jump. Áno. Uzmešky na psi. Ale iba mierne. Ďam, Vládko! Napar! Už tam budem?
Ten záver bol zárezky. To bolo meso. Ten záver po tých šutroch bol super. Trošku... Trošku sme špinali. Aj to vám mám ešte.